Smartfóny. Technológia, ktorá mala ľudstvo posunúť dopredu a namiesto toho nás premenila na hyperaktívne úzkostlivé kmene s Wi-Fi signálom. Ľudia generácie X, tí veria, že technológia je osud. A mileniáli, ktorí prežili pubertu v tieni Facebooku, už veľmi dobre vedia, že osud je len pekné slovo pre katastrofa, ktorú si nosíš vo vrecku. Psychológ Jonathan Haidt tvrdí, že smartfóny sú ako alkohol, len pri alkohole aspoň vieš, kedy si sa opil. Pri smartfóne si to uvedomíš až o 10 rokov, keď ti pozornosť pripomína rozsekané puzzle. A potom je tu digitálny tribalizmus, nové kmene, nové sveté vojny, nové pravdy. Už neexistuje spoločnosť. Sú len malé online sekty, ktoré medzi sebou vedú permanentnú občiansku vojnu v komentároch. Nekrvavú, ale o to hlúpejšiu. Marshall McLuhan kedysi varoval, že keď prestaneme čítať knihy, prestaneme byť jednotlivcami. A mal pravdu. Stačilo, aby smartfóny zobrali ľuďom dlhé texty a zrazu tu máme armádu malých kmeňových bojovníkov, ktorí veria méme viac ako realite. Keď prestaneš čítať, prestaneš myslieť. A keď prestaneš myslieť, začneš patriť. Nie rodine, nie komunite. Tribu so svojím vlastným slovníkom, vlastnou pravdou a vlastným nepriateľom. Dnes je ľahké nájsť svojich. Stačí sa báť rovnakých vecí. Stačí nenávidieť rovnakých ľudí. Stačí byť online v rovnakom čase. A smartfón to celé riadi. Ten najtichší diktátor, akého sme kedy mali. Čo s tým? To isté, čo s cigaretami. Deti od toho držať ďalej. A dospelí by si mali priznať, že možno sme si všetci už vyfajčili viac dopamínu, než je bezpečné. Budúcnosť smartfónov je neistá. Ale jedna vec je istá. Ak s nimi nič neurobíme, naše deti budú žiť v kmeňoch. A my im už ani nebudeme vedieť vysvetliť, ako sme sa tam dostali.